Volám sa Marek Hudec. Ja sa volám Božena Čapláková. V rámci projektu s názvom Noark plný sny školám sme sa rozhodli zostrojiť ovládací panel na ovládanie elektrického výstražníku železničného priecestia. Ovládaciu časť výstražníka, ktorá sa nachádza v rozvádzači, tvoria prvky od firmy Noark. Na prívode sa nachádza prúdový chránik s ističom s časovou prúdovou charakteristikou B a s nominálnym prúdom 6 A. Ďalej sa v ovládacej časti nachádzajú dva stykače. Ovládanie stykačov je zabezpečené pomocou spínacích a rozpínacích kontrol, tlačidiel, otočných prepínačov a tlačidla Central Stop. Taktiež sa tu nachádzajú dve kontrolky, kde prvá, zelená kontrolka, slúži na indikáciu zapnutého zariadenia a druhá, červená kontrolka, indikuje zapnutie svetelnej a zvukovej výstrahy. Najdôležitejšou súčasťou ovládacej časti je časové relé od firmy Noark, ktoré priamo ovláda zvukovú a svetelnú signalizáciu zabezpečovacieho zariadenia elektrického výstražníka železničného priecestia. Druhá časť je samotný elektrický výstražník železničného priecestia, ktorý tvoria dva svetelné prvky a zvonček od spoločnosti Noark. Na záver si ukážeme, ako samotné zariadenie funguje.